Modlitba za svoje dieťa, ktoré je náročnejšie vo výchove. Pane Ježišu, Tvoja moc a všemohúcnosť môže všetko. Odovzdávame Ti naše dieťa. Ty vstúp do jeho života, myslenia, cítenia, prežívania, konania, správania a vyjadrovania. Vstúp, Pane Ježišu Kriste, a dotýkaj sa jeho plachosti, rozpačitosti, hlavných prejavov zlosti, náladovosti, zdorovitosti, neposlušnosti a nesústredenosti. Pomôž nám porozumieť tomu, prečo sa takto prejavuje, a pomôž nám správne a vhodne v takýchto chvíľach reagovať. Pane Ježišu Kriste, Ty sám dotvor a domodeluj všetko, čo mu chýba v jeho vývine, telesnom, psychickom, duševnom a duchovnom. Daj, aby z neho rástlo spokojné, veselé, šťastné a zrelé dieťa, ktoré bude schopné hrať sa, učiť sa, vyrovnávať sa so zmenou a so stresom. Pane, daj nášmu dieťaťu milosť, aby vždy cítilo, že je Tebou a nami chcené, milované a prijímané, že nám i Tebe na ňom záleží, bez ohľadu na to, aké je, a bez ohľadu na to, čo si o ňom myslí okolie. Prosíme ťa, Pane Ježišu Kriste, o trpezlivosť pri výchove, aby sme si nezúfali a neklesali na duchu či na mysli, keď sa stretneme s nepríjemnými poznámkami okolia, keď sa budeme cítiť neschopný, bezmocný a zranený. Amen.